Vitaj pri tomto testovacom videu z hry, ktorú všetci tak milujeme. Ak sa ti tento štýl videí bude páčiť, nezabudni sem hodiť fajnový like, aby som mal motiváciu točiť aj sem na YouTube, okrem streamovania. Teraz už poďme vyhrávať. OK, takže dnes si dáme Jungle Fiddlesticksa. Odporúčam ti moc neobkúkavať moje taktiky, pretože ja to hrám iba pre zábavu. Ale budem sa snažiť tento zápas pre teba vyhrať. Tak sa pekne usaď, zober si niečo papať a sleduj. Začínam na blčku. Hodil som tam Včko, lebo to ma aj lieči. Máme tu aj Dariusa. Ten nám prišiel asi pomôcť. Nie asi, ale určite. Vie, čo sa patrí. Pokúsim sa rýchlo nafarmiť, čo najviac. Pôjdem sa mu odvďačiť na ten top. Ja moc jungle nehrávam, primárne hrávam top. Ale chcel som natočiť video a keď ma to hodilo do džungle, tak som si povedal, že OK, idem to skúsiť. Takže tie ganky asi nebudú boh vie čo. Išiel by som tam, ale je moc ďaleko pri veži, takže idem si farmiť ďalej. Vlčkovia. Čo tam robí ten Darius, ty kokos na tom tope? On tam niečo vymýšľa. On to tam pušuje. Ako divý. Trošku sa preliečím, kým prídem po redko. Dúfam, že tam bude to redko. Bude tam. Výborne. Na bote sa už dejú vraždy. Tam by som mohol pomôcť, ale kým tam prídem, tak budú preč. Takže radšej si dokončím redko. Okidoki. Teraz by som tam možno niečo vedel vykonať. Ale skôr asi nie. Skôr asi nie. Idem povraždiť papagaje. Ja viem, že každý jungler, ktorý toto sleduje, sa bude chytať za hlavu, ale hovorím, ja nie som jungler. Ale čo by som pre vás nespravil? Natočiť aj jungle. Skúsim sa pozrieť, či len tak náhodou ich jungler mi tu niečo nenechal, lebo vidím, že Belvet je na tope. Tak možno, že budem mať šťastie. Ale asi skôr nie. No jasné, že nie. Nevadí. Nevadí. Ideme rýchlo niečo nakúpiť a možno skúsim draka čo najskôr. Teraz neviem, či budem stavať Riftmaker, alebo či budem stavať Liandru, ale asi skôr Rifťáka. A pôjdem sa totálne preliečovať na nich. Idem hneď draka, hneď draka. Buď sa to podarí, alebo sa to nepodarí. Skôr sa to nepodarí, ale keď sa to podarí, tak to bude dobré. Ale netuším, kde je jungler. Na bote majú dosť práce. Na tope tiež. Mid vyzerá v pohode. Jungler bude niekde poblíž. Nevadí, mám flash. Keď tak miniem flash, utečem.
Máme tam first blood, čo je super. Ale je možné, že to priláka pozornosť ich junglera. Čoho sa trošku bojím, lebo keď sem nabehne je po mne. Krásne som si minul teraz smite. Ale nevadí, nevadí. To zvládam. Len tak, ale máme ho. Skúsime rýchlo vyčistiť jungle. A potom bežím na top. Ono... Ja s Fiddlom, kým nemám R-ko, moc toho nenarobím. Ja rada robím také momenty prekvapenia, že zrazu vyskočím niekde s kríkou a rozšupujem ich tam s R-kom, s ultinou. Ale bez R-ka nejdem do tej Kylie, lebo ma tam sunda. Rýchly nákup. Vôbec neregistrujem na mape ich junglera. Bol na tope. Belvet bola na tope. Ale teraz netuším. Darius beha niekde hore dole na mid. Nech radšej si dáva pozor na tom tope. Skúsim rýchlo nafarmiť R-ko a skočím mu tam. Alebo aj Heralda tam vidím. To tiež nie je úplne zlý nápad. Mohol by to byť osudný nápad. Ale poďme to skúsiť. Aj. To nestíham. To určite nestíham. Prdím na ňu. Idem Heralda a potom jej to vrátim. Mohlo by sa to podariť Belvet na mide, ak sa tam chvíľku zdrží. Dobre to dopadlo. Celku dobre to dopadlo. To ja sa tu iba tak obšmietam, mňa sa nevšímaj. Heralda kam? Mohol by som jeho tam pacnúť. Ale asi si ho chvíľku nechám. Idem nakúpiť, potom sa uvidí. Nebolo by od veci rozbiť s ním mid, ale tam to nevyzerá moc nádejne. Tak asi ho pacnem na ten bot. Nech sa zbavíme veže rýchlo a potom uvidíme čo ďalej.
20 sekúnd drak. Máme tu Ahri niekde poblíž. Kam išla? Ojoj, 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 ojoj. No, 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 no. Zažehnáno, ale zoberú nám draka. To je prúser. To je prúser. A nezoberú, dobre. Tak to je pohoda. Chcem sa rýchlo zbaviť toho Heralda, potrebujem wardy. No a poďme, rýchla akcia a prchám. Belved je niekde poblíž. Dobre. To bola rýchla akcia, ale väža je dole, takže v pohode. Keď nič, tak aspoň väža. A Tristana prežíva. Tristana sa snaží prežiť. Dobre, ideme rýchlo toho draka. Tristana útek. Skoro. Nevadí. Vyzerá to, že Belved ide draka. No jasné, že ide draka. Moc som toho nespravil v tom fajte. Nechám to nad tým. Že by? Nie. Nevedie, rýchlo idem pofarmiť trošku. Tak dostávam item. Alebo zatiaľ je to katastrofálne, ja to viem, že je to katastrofálne, ale nevadí. Určite boli aj horšie zápasy a pokiaľ to vyhráme, tak je to všetko v poriadku. Aj budem šetriť. Tá Ahri to je smrť. Od nej sa nedá utiecť. A preto musím postaviť zónie. Tie mi veľmi pomôžu. Tie mi veľmi, veľmi pomôžu.
skúsim zachrániť Dariusa. Len tak. Romy ušla, ale neušla. Heraldíček. To je taký veľký chrust prerastený. Ideme zničiť top. Aby ten Darius mal trochu pokoj. No, a nám ide už živá. Nabehnem niekomu teraz priamo do náruče. Neviem, kam skôr utekať. Krásne som si nabehol medzi štyroch. To sú tie wardy, ktoré nedávam. Akože vyzerá to zle, ale vidím to stále na výhru. Stále to vidím na výhru. Fiddlovi nesmú ísť do testy, len tak, že pohodička. To R-ko má svoju silu. Revenge. Dáme im. Nevadí, ale dráka mám. Dráka sa mi nejako podarilo s Včkom ešte uchmatnúť. Mám aj hodiny. A k hodinám postavím Demonic Embrance. Demonic Embrance.
Toto nás tlačia. Neviem, čo sa tu práve stalo. Nejakým spôsobom mi zrušili R-ko. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Jedno dobré R-ko. Keď budú všetci pokope. A máme ich. Musím sa spoliehať teraz iba na to. Na jeden dobrý moment prekvapenia. Darius, preži to. Neprežil. Kayla si tam tak nenápadne farmila doteraz. Tam by sa mohlo stať, že zrazu budeme mať s ňou veľký problém. Ale toto celkom vyšlo. To, že zomieram, až tak nevadí. Hlavné pre mňa je, aby som pomohol niečomu v teamfightoch. Aby som nezobral zbytočne, čo teraz myslím, že bolo v pohode. Nechcem sa nechať zatiahnuť do nejakého fightu zbytočne, že ma prekvapia. A vôbec neviem, kde sú. Že by Baron? Že by Baron? Je tu podozrivo ticho. No jasné. Neutekaj! Neutekaj mi, prosím! No to je nič, to nedobehnem. Pomalý som na takéto naháňačky. Ale Tristan napušuje bot, takže pohode. Ešte toho draka, keby sa mi podarí nejakým zázrakom ukradnúť. Fiddlesticksové R-ko a zhonia k tomu, to je smrtíci kombináce.
Ja neviem, čo sa tu stalo teraz. Ja vôbec neviem, čo sa tu stalo teraz. Snažil som sa ísť k tomu drakovi, aby som ho ešte na poslednú chvíľu zobral a nehýbal som sa. Musím si to pozrieť toto v zázname, alebo fakt netuším, čo sa stalo. Ten drak mal byť náš. Toto bola moja chyba. Dúfam, že to až tak neovplyvní zápas. Ale kašľa na drakov. My vyhrávame aj bez drakov. Trošku si to urýchlim. Potreboval by som ich dostať na jedno miesto. A tak nenápadne. A teraz by to bolo dobré. Teraz by to bolo dosť dobré. Tak toto mi nevyšlo. Ale už som bol v tom skoku. Dokonca som si minul to erko. Ale tým to zatiaľ drží nad vodou. Tým to drží podstatne dosť vysoko nad vodou. Takže sme dobrí. Darius, utíkej. Horšia je Kayla, ktorá už je 16. A začína mať celkom nakúpené. Musím čakať, bohužiaľ. Nemohol som tam ísť bez derka. Aspoň Kaylu som sundal. Vyzeralo to nádejnejšie, že pôjdu dole všetci traja, alebo minimálne dvaja. Ale každá Kayla sa počíta. Trošku si tu vyčistím minionov. Čo tam dáme ďalej? Možno si ich trošku spomaliť? Nie. Pôjdem na to čisto silou. Takže Shadowflame a potom ešte asi Rabadon. A ak sa tam vôbec dostanem. Tam chýbali hodinky. Ale nemohol som ich nechať to pušovať. Proste som tam musel niečo spraviť. Tak som sa rozhodol tam skočiť. Bezhlavo skočiť medzi nepriateľa.
Ojoj, to bol jaký bait. Ale prežila. Very good. Prišli sme od raka. Piče. Pardon. Skôr som čakal v tomto zápase, že budem mať skôr tak 9-1 a nie 9-11, ale vzhľadom na moje taktiky sa tomu ani nečudujem. Preto som na začiatku hovoril, že si neberte príklad z tohto gameplayu. Kayla je teraz schopná nás rozbiť všetkých. Majú rešpekt predo mnou. Teda dúfam, že utekajú predo mnou. Ty nechceš prísť do cesty. Stále tam je niekde Kayla schovaná. Ja som mal tie hodiny a nepoužil som ich. Tristana to dorazí, takže pohodičke. Moja smrť bola na niečo dobré. Kayla robí zlobu. Veľkú zlobu. A zatiaľ sa držíme. Neviem, ahoj. Asi ma vidí. Najväčší prúser pre mňa je, keď sú není pokope. Ja potrebujem, aby boli všetci pokope. Nevšímali si, čo sa deje okolo a vtedy tam skočiť. Mohol by som aj teraz,
teoreticky to vyskúšať. Dobre, dobre, Darius to pušuje na bote, takže pohoda. Vyzerá to nádejne. Vyzerá to nádejne. No. Darius to neustal. Ale máme tam draka a toho draka potrebujeme. Tristana by to mala zvládnuť. Výborne. Ešte jeden taký aspoň akože dobrý fight. A výhra je tam. Kylu máme vyradenú z hry na chvíľku. Výborne. To výborne som nepovedal sebe, to som povedal skôr tomu onemu, čo tam hodil tú bombu. Ako sa volá? Zixovi. A že je to výborné, že tam na chvíľu není Kyla. Teraz ma zachránili hodiny. Dobre, ešte tam pacnem Rabadon. A myslím si, že nemajú šancu ustať taký nátlak sily. Dobre. Toto bol takzvaný japonský blafák, kedy som oblafol sám seba. Ale Darius zas a znova nepozorovane pušuje. Asi prídeme o barona. Ono mu to aj celkom vychádza. Ono mu to aj, no. Niečo tam spravil, ale to nám ešte zápas nevyhrá. Toto je väčší problém. Chlapci a dievčatá. Páni a dámy. Bohužiaľ, keď tam Tristana skočí, myslím, že je po nej. Nevadí. Aspoň sme sa zbavili Kylie.
Daj. Utekaj. Keby vychytáme draka, tak by to bolo veľmi dobré. Zbytočné Erko. Nebudem ju naháňať, lebo je po mne. Ale aspoň musí ísť back, nemá život. A ja vlastne nemusím ísť back. Toto bolo dobré. Toto bolo veľmi dobré. Toto by teoreticky mohla byť výhra. 20 sekundérko a stále mám hodiny. Nemám život. Teraz by mohli dať silnú odvetu, pozor. Ale zatiaľ žijeme, takže dobre, dobre, dobre. Tam nechýbalo moc k ukončeniu, ale máme otvorený aj bot, aj mid, takže šanca tu je. To im zoberem. Bez hodín skákať do nich je asi sebevražda. Tristana už je dosť feednutá. Na pohodu. Myslím, že ich máme. Jo,
Tak predsa len sa to podarilo, aj keď to bola taká veľmi vtipná hra. Ak si to dopozeral náhodou až sem, tak díky, Bráško, a snáď sa vidíme na budúce, alebo prídi pozrieť na stream twitch.tv/mysteryworks. Zatiaľ sa maj pekne, čau.